Čaute, meno je Rage, vás vítam u nového videa. Tentokrát si nebudeme robiť srandu so mňa, ale z vás. Asi pred 2 týždňami som dával na Instagram, môj Instagram je dole v popisku, jednu storku, kde som vás prosil o vaše telefónne čísla, ktoré som chcel následne použiť do jednej súťaže ako overenie hlasov. No a vy ste mi tieto čísla poslali a ja si teraz vyberiem niektoré z nich a pokúsim sa ich vyprankovať. A to tak, že mám nachystané nejaké strašidelné nahrávky, ktoré budem týmto číslam púšťať a uvidíme, ako to dopadne, takže poďme na to. Dobre, Karin, práve si spečatila svoj osud. Musím si ťa nájsť. Takže buď mi dáš tvoju adresu, alebo si ju nájdem sám. Haló? No? Ja si ťa nájdem. A zabijem ťa! Aha, okej. Okay. My budeme zajtra v Blave? Hej, počúvaj ma, my v žiadnej Blave nebudeme. My teda sme skončili a ja mám teraz z teba depky a idem plakať. Vieš o tom, že ja som chcel toto video, aby bolo strašidelné a pritom není ani jeden hovor strašidelný? Kazíte mi to, úplne mi to tu kazíte celé. Hanbite sa. Ty a ja sme tu. Už nie sme nič. Nela ma práve takto verejne odkopla. Haló? Ahoj, Natália, ja ťa vidím. Ja som sa proste nesmol na slovo. Práve mi prišli 4 SMS-ky za sebou. Kto si? Kto si? No hovor. Otáznik. Počkaj. Prosím vás pekne, môžete mi napísať, aké má výhody operátor štvorka? Ja tomu človeku zavolám, vyprankujem ho a on mi napíše SMS-ku. Aké výhody má štvorka? Ja neviem. To normálne, že prestávať prankol, ale začína to tu byť, že píšem SMS-kami fanúšikom mojimi žvástami. Vidím, že to týmto smerom asi nepôjde, lebo každý sa hneď zľakne a zruší to, tak to skúsme urobiť tak, že použijem nejaký demonický hlas a možno, že poviem do toho niečo vtipné, alebo urobím niečo vtipné. A snáď sa teraz na to niekto chytí, pretože vy ste strachopúti úplne, ale tak to som aj ja. To bol fakt hlasovka. Ináč, povedz mi, ako sa máš. Ja drbne. Ja mám pre teba pripravenú takú peknú nahrávku a ty mi to zrušíš? Volná stanica je dočasne nedostupná. Zavolajte neskôr, prosím. The number you have... Dobre, aktuálne som to vzdal so všetkými vami. So všetkými vami. Vy, akože ja chcem niekoho vyprankovať, a vy pritom prankujete mňa. Viete čo? Viete čo? Na budúce už nebudem prankovať nikoho. Kašlem na to. Úplne na to kašlem. Idem niekomu teraz random zavolať. A ja mu poviem, čo sa tu všetko deje. Počkajte.
počkajte, idem si niekomu vyžalovať srdiečko, keď toto nefunguje, tak ja skúsim aspoň takýto spôsob. O, počkaj, ty si Šárka. Dobre, Šárka, dúfam, že vypočuješ moje zlomené srdce. Aký ste? Šárka? Počúvaj, vieš, čo sa mi tu deje celú dobu? Ja už mám normálne depky. Ja sa tu snažím prankovať ľudí. A nikto mi to nezodvihne. A keď mi to zodvihne, tak aj niečo poviem a oni mi to hneď vypnú. Čo mi na to povieš? Že to máš blbé. A ja viem, že to mám blbé. A ja už to nezvládam, chápeš? A ako si ma spoznala vlastne? Ja som už asi na týchto budetím. Dobre, okej, okay, tak ideme sa... Ty akože si nespokojná s tým, že som ti zavolal, hej? Prakticky, hej, ale momentálne mám ja tvoje číslo, čiže ha-ha. Aha, a toto nie je moje číslo. Ha-ha, kto sa teraz smeje? Tak to ti môžem, ale aj nemusím uveriť. No, tak ako myslíš si, že by som použil pri 30 ľuďoch svoje normálne číslo, ktoré používam dennodenne? Aký to bol prank? Tak to bolo veľmi zaujímavé. Normálne. Tak kreatívny. Normálne, ľudia, ja som niekoho vyprankoval, chápete? Niekoho som normálne vyprankoval. Uznajte mi to, prosím. Dobre, ideme teda zavolať Miškovi a skúsime ho vyprankovať. Ja dúfam, že to zdvihne, pretože on je tiež z tých, čo cudzie čísla moc nedvíha. To je tak vtipné. Ja nie som Rage. Ja som ten kamarát. Počíš, odvolám, že si sprostý fakt. Ja som to nechcel, nemyslel to tak. Čau Darth Vader, jak sa máme? Máme sa veľce dobre. Mám signál. Chýbaj na druhej strane, jo? Kámo, ja ti nič nerozumiem. Miško, ja milujem strašne tie tvoje pranky, pretože sú tam aj dievčatá, ja sa na to veľmi rád pozerám. A to je také, že wow, a ty si úplne mega super youtuber. Ahoj Tomáš. Miško, ja milujem strašne tie tvoje pranky, pretože sú tam aj dievčatá, ja sa na to veľmi rád pozerám. A to je také, že wow, a ty si úplne mega super youtuber. Ja si to ešte nemal. Dobre. Vyhovanusné. Ja ani vyprankovať ťa nemôžem cez meniť hlasu. Mišo, ty, jak si ma spoznal, Doriti? Tak to hneď prvý hlas bol úplne nejak tvoj. Však ale to bolo, že zombie sa to bola. Nebude odber. Mišo, za toto, že si vás poznal, hneď nebude žiadny odber. Bude... Tak som pietný prank. Odhalím všetkých prankerov. A z jakého čísla bol až ty? To by si chcel vedieť. Ja mám viac čísiel. Maj sa. Čus. Prvé sa predstaviť do normálnej dediny. Končím. Skončil som s tebou, Mišo. Maj sa. Čau. Chápete? Tu nikoho nemôžeš vyprankovať. Zmeníš si hlas? Spozná ťa. Nezmeníš si hlas, nespozná ťa. Minule mu volám normálnym hlasom a povie mi, že som nejaký úplne iný kamarát. Volám teraz o zombie hlasom a on ma spozná.
OK. Dobre, takže máme tu koniec. Ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo, aj keď ste zase vyprankovali viac vy mňa ako ja vás, ale to ja už som sa na to zvykol. To by bolo pre dnešné video všetko. Ja už mám dneska prankovania dosť. Uvidíme sa u ďalšieho videa. Čaute!